Vítam ťa u ranej lekcie jogy. Posaď sa na podložku tak, aby tvoje kolená smerovali pomaličky k zemi. Ukotví sedacie kosti do podložky a pomaličky zrovnaj chrbát. Vytiahni sa hore za hlavou, uvoľni svoje ramená dozadu, dole od uší. Vnímaj, že tvoj trup je kolmo k zemi. Svoje ruky si voľne polož cez kolená a prepoj palec s ukazováčkom. Tvoja tvár je úplne uvoľnená, uvoľni všetky svaly na tvári, stisk zubov. Vnímaj, že tvoje ústa sú zavreté a tvoj dých prúdi len cez nos. Zameraj sa na rytmus vlastného dýchu. Pozoruj svoj dých a postupne ho začni viesť vedomé celým svojim trupom cez brucho, hrudník, kľúčne kostiam a rovnakou cestou výdych. Plynulý nádych a plynulý výdych. Vnímaj dých ako hudbu vlastného tela a v každej pozícii sa nechaj vlastným dýchom viesť. S ďalším nádychom dvíhaj svoje ruky s otočenými dlaňami hore. Vytiahni sa jemne aj pohľadom smerom hore. Spoj svoje dlane, pozri pred seba, uvoľni ramená a jemný úklon do pravej strany. Svoj pohľad nasmeruj doľava hore. Vnímaj, že stále pevne sedíš sedacími kostiami v podložke. Nádych, výdych. S nádychom sa vráť na stred a poď do rotácie. Pravá ruka za telo, ľavá ruka sa oprie o pravé koleno. Vnímaj, ako ťa dých krásne v rotácii necháva stúpať hore za hlavou. A pri výdychu vnímaj, ako sa jemne pretáčaš pohľadom aj stredom tela do pravej strany. Venuj pozícii 3 plné nádychy a výdychy. Ďalší nádych. Dvíham ruky naspäť hore. Spojím dlane. Pozriem pred seba, zrovnám trup a úklon do ľavej strany. Pohľad jemne hore. Cez pravú stranu. Opäť vnímaj úklon od stredu tela. Ďalším nádychom zrovnám pozíciu a poď do rotácie za ľavou rukou. Ľavá ruka za telo, jemne opretá o zem, pravá ruka opretá o ľavé koleno. Opäť nádych, ako po špirále nás vyťahuje hore za hlavou a výdych nám pomáha v rotácii. Ešte jeden nádych a ešte jeden výdych. S ďalším nádychom vstúpam opäť rukami nad hlavu, spojím dlane a s výdychom presuň ruky pred hrudník. Vejdi cez stred alebo bokom do pozície mačky. Zrovnaj sa na podložke a aktivuj svoje dlane, kolená i nárty voči zemi a poď pri výdychu jemne vyhrbiť chrbát, skry hlavu medzi paže. Zaťahni pop do tela. Nádych, povol pozíciu a jemne zrovnaj pohľad pred seba.
Poď výdych, vyhrbím chrbát. A nádych zrovnáva. Poď ešte raz vyhrbím. A nádych, zrovnám pozíciu. Jemne posuň ruky dopredu. Prepni pravú a ľavú nohu cez pozíciu dosky. A z tejto pozície prejdi do psa hlavou dole. Pomaličky sa odtláčaj od rúk, skry hlavu medzi paže. Vyťahni boky smerom hore. Uvedom si silu v rukách. Uvedom si rovný chrbát. Zaťahni jemne pupok do tela a pety jemne tlač voči podložke. Môžeš si kľudne v pozícii prešlápnuť z jednej nohy na druhú. Nádych, výdych. Ramená do široká. Ďalej od uší. Pohľadom prejdi k svojim rukám dopredu a malými krokami dokráčaj až na úroveň svojich rúk a v pozícii hlbokého predklonu uvoľni krásne celú vrchnú časť tela smerom k zemi dole. V prípade, že v pozícii maličko visíš, tak si pokrč jemne kolena a polož si svoje brucho bližšie ku stehnám. Uvoľni hlavu, takže úplne visí smerom k zemi. Uvoľni svoje ramená, ruky a celou váhou malinko prechádzaj dopredu, ako by sme stáli viac na tej prednej strane svojich chodidiel. Uvoľni sa pri nádychu i výdychu. Pomaly ukotvi ruky špičkami prstov do podložky. Pri nádychu zrovnaj svoj chrbát do rovného predklonu. Nádych, výdych. Jemne pokrč kolená a s nádychom nechaj stúpať svoje ruky so svojím telom krásne hore. Spoj svoje dlane a s výdychom ruky pred hrudník. Pri nádychu opäť rukami stúpam hore. Jemný záklon a pri výdychu hlboký predklon. Nádych, rovný predklon a odkroč pravá ľavá noha dozadu. Dlane pevne v podložke cez čaturangu. Môžeš položiť kolená alebo môžeš ísť priamo na ženu tela. Nádych, kobra. A výdych bez hlavou dole. Pravá noha stúpa jemne od zemi hore. Pokrčím pravé koleno a vykroč nohou dopredu k svojim rukám. Položím pravé chodidlo a polož ľavé koleno, ľavý nárt. Jemne sa podvihni na špičkách prstov na rukách. Nádych, výdych. A s ďalším nádychom odtláčaj sa jemne od prednej nohy. Nechaj stúpať ruky i hrudník smerom hore. Tvoja panva a boky jemne smerujú k tomu prednému chodidlu. My sme chceli maličko v tej pozícii klesnúť. Nádych a výdych. Polož si ľavú ruku vedľa pravého chodidla a odkloň maličko pravou rukou pravé koleno do strany. Chodidlo pravej nohy prechádza na vonkajšiu hranu. Panva jemne kolesá k zemi. Nádych, výdych. Pomalinky vrátim pozíciu kolena, vrátim ruky, opäť sa zrovnám s ďalším nádychom. Opäť stúpam za rukami hore pri výdychu, boky jemne k zemi. Opäť pozícia pol mesiaca a pomaličky rukami k prednému chodidlu, ľavá špička do podložky,
Pravá noha dozadu. Posuniem cez dosku. Prejdi do čaturangy. Nádych. Kobra. A výdych. Bez hlavou dole. Ľavá noha jemne stúpa smerom k stropu. Opäť pokrčím ľavé koleno a poď vykročiť dopredu k svojim rukám. Opäť sa jemne zrovnaj na rukách. Pravé koleno do podložky. Pravý nárt. Odtlač sa od svojich rúk, jemne od ľavej nohy a nechaj stúpať ruky i hrudník. Opäť maličko panva, boky smerujú dole k prednému chodidlu. Predýchám, nádych, výdych. Pravou rukou poď vedľa ľavého chodidla a ľavou rukou jemne odsuň nohu do strany. Opäť chodidlo ľavej nohy je na vonkajšej hrane. Nádych, výdych. A vraciam sa z pozície. Opäť prechádzam do polmesiaca. Dvíham ruky hore, otváram hrudník. Boky jemne klesajú. Nádych, výdych. Prejdi rukami k prednému chodidlu. Zadná noha na špičku pravej nohy. Ľavá noha dozadu. Opäť cez dosku do čaturangy. Sila v rukách. Vytiahnem sa hore cez kobru. A bez hlavou dole. Nádych a výdych. Pozriem k rukám dopredu a poď jemným skokom alebo 2 krokmi do širokého drepu. Pomaličky sa presuniem dopredu. Svoje vnútorné kolená, tú vnútornú hranu opri o svoje lakty. Spoj si svoje dlane a jemne aktivuj tlak svojich rúk voči nohám. Môžeš kľudne rozpohybovať túto pozíciu v ležatej osmičke, keď si predstavíš svojím telom, okresluješ aj tými kolenami ležatú osmičku. Svoje ruky smeruj do stredu hrudníku. Otvorená vrchná časť tela krásne, ramená do strán. A svoje boky a panvu, kostrč jemne uvoľňuj smerom k zemi dole. Predýchaj pozíciu venca. Nádych, výdych. Ešte jeden nádych a ešte jeden výdych. Krásne. Z pozície pomaličky odchádzaj, takže povolíš ruky, polož si ich kľudne za telo, posaď sa. Nohy daj na predný okraj podložky a cez gulatý chrbát len polož telo do podložky. Pritiahni si obidve kolená pokrčené smerom k hrudníku, chytni si rukami kolená z vrchu. Maličko zakrúžiť, aby sme pomasírovali bedrá do jednej strany. Poď do druhej strany. Dokončí. Polož si ruky vedľa tela, takže dlane smerujú do podložky. Svoje chodidlá vyflexuj, to znamená, že špičky jemne posuň k telu a päty od seba a poď prepnúť kolená. Predstav si, že na svojich nohách niečo držíš, čo chceme zachovať v rovine, aby nespadlo. Preto prepínaj svoje kolená a vyťahni jemne päty smerom hore.
Nádych, výdych. Vnímaj pozíciu. Krásne zapájaš vnútorné, jemné brušné svaly. Ešte predýchaj, nádych, výdych. Pomaličky pokrč kolená a polož si nohy do pozície blaženosti, takže kolená zostanú do strán a tvoje chodidlá sa na zemi jemne dotýkajú. Pretoč si tentokrát dlane smerom hore, uvoľni si ramená. Kľudne si zatvor oči. Pre túto chvíľu povol ako napätie v tvojom tele. Vnímaj len svoj nádych a výdych, už bez toho, že by sme ho nejakým spôsobom ovládali. Len pozoruj, nechaj plynúť. A nechaj s každým výdychom odísť napätie z tvojho tela. Vnímaj uvoľnenú hlavu, uvoľnenú tvár. Tak ako je uvoľnené v tejto chvíli tvoje telo, tak je pokojná i tvoja myseľ. Maličký, s ďalším nádychom, poďte spojiť kolená, obráť sa na pravý bok a zatlač ľavou rukou do podložky a cez ten pravý bok sa pomaličky posaď do sedu, v ktorom sme začali. Zrovnaj si svoj chrbát, uvoľni naspäť ramená, ruky cez kolená. Pozoruj svoj pokojný nádych a pokojný výdych. Zachovaj si túto pohodu vo svojom tele a vo svojej mysli čo najdlhšie. S ďalším nádychom pretoč dlane hore, dvíhaj, spoj nad hlavou a s výdychom presun pred svoj hrudník. Želám ti krásny deň. Namaste.